Vieš čo, ak pustíš svoju myšlienku na špacír, ak ty jednoducho pustíš do svojej hlavy len nejakú smilnú alebo nečistú myšlienku, rozkvasí ti celú hlavu a príde nejaký frajer alebo frajerka a zamoce ti celú hlavu a nebudeš vedieť ani, kde je sever. To je preto, že si nedal preč ten kvas zo svojho srdca, zo svojej hlavy, zo svojej bytosti. A keď Ježiš vošiel do chrámu Božieho, vyhnal všetkých predávajúcich a kupujúcich v chráme a stoli peňazomencom poprevracal a stolice tých, ktorí predávali holubov, a povedal im, je napísané, môj dom sa bude volať domom modlitby, ale vy ste ho urobili pelešov lotrov. A pristúpili k nemu slepí a chromí v chráme a uzdravil ich. Ale keď videli najvyšší kňazovia a zákonníci tie prepodivné veci, ktoré činil, a deti, že kričia v chráme a hovoria, hozána synovi Dávidovom, hnevali sa. A povedali mu, čuješ, čo títo hovoria? A Ježiš im povedal, áno, či ste nikdy nečítali, že z úst nemluvňata tých, ktorí požívajú prsia, pripravil si si chválu a zanechajúc ich vyšiel z mesta do Betánie a tam prenocoval. Bratia a sestry, aké je to bolestivé, keď Pán Ježiš Kristus je tu, je pripravený sa dotknúť tých hlbokých vecí tvojho života a ty nie si ochotný a Pán Ježiš musí odísť. Nie je to víťazstvo, keď Pán Ježiš sa dotýka tých vecí a žena odíde. Nie Pán Ježiš, on tam ostal. Pán Ježiš tam ostal. Žena odišla. Odišla a hlásala. Vieš, ak sa ty zbúriš vo svojom srdci, ak ty myslíš, že s tebou je všetko v poriadku, ak si myslíš, že ty už nepotrebuješ zmeniť ani v myslení, ani v cítení, ani prežívaní, ani vo svojich túžbách, nič, tak odíde Pán Ježiš. Odíde. Viete, aké je to smutné? On odišiel. On odišiel. Spomínate si na ten príbeh z piesni Šalamúnovej, kde prišiel ten milý k svojej milej a hovorí, moja holubica, moja krásna, vstaň, otvor mi dvere. A ona hovorí, jak by som mohla vstať? Už som si umila nohy. Jak by som mohla ísť a otvoriť ti? Už ležím v posteli. A ten milý siahol cez obločík, ukázal svoju ruku a vzdialil sa. Viete, čo to znamená? A potom hovorí, a potom som vstala. A hľadala som svojho milého. A volala som. A hľadala som ho. A našli ma strážcovia noci. A zbili ma, ale aj tak som ho hľadala. Moji drahí, aké je to nádherné, keď Pán Ježiš Kristus k nám hovorí, keď Pán Ježiš Kristus hľadá našu čistotu, keď Pán Ježiš Kristus hľadá zmenu nášho myslenia. Aké je to smutné, keď my nie sme ochotní, keď nie sme ochotní stať, keď si myslíme, my už sme čistí, my sme sa už očistili. Čo od nás chceš? My už sme pokoji, prečo nás nepokojíš? A on len ukáže svoju ruku, tú prebodnutú dlaň, ktorá za mňa, za teba, tam bola prebodnutá na kríži. O, a vtedy sa pohne tvoje srdce, pohne sa tvoje vnútro a hovoríš si, Pane môj, idem a vstanem. Ale on sa už zjali. On sa zjali. Vieš, ak ty nebudeš otvoriť svoje srdce, aby Boh prebudil teba, Boh bude prebúdzať tvojho suseda. Boh bude prebúdzať toho, o kom by si najmenej myslel, alebo myslela, že toho sa dotkne. Pri jednej príležitosti s mojimi synmi ešte boli takí malí, tu je Janko, už je väčší ako ja, ale boli takí malí chlapci a
Tak sme boli na jednom táborení a jedna z našich sestier hovorí, bratčanko, môžem s tými chlapcami ísť k jazeru, tam je súťaž, tam lovia ryby. A hovorím, tak pôjdem aj ja s tebou. Dobre, tak sme zobrali deti a išli sme s tými mojimi chlapcami. A hovorím, a prečo si dostala takú myšlienku? No, že aby aspoň videli, ako ryby vypadajú. Však možno, že okrem akvária možno nevideli žiadne ryby. A tu môžu vidieť veľkú rybu. No tak sme išli tam k tomu jazeru a tam házali tie prúty a nič nebralo. Nič, absolútne. A tá sestra hovorí, bratčanko, však toto je hanba. Proste, čo sú toto za rybári? Však nevedia chytiť rybu, nevieme ukázať tým chlapcom ani ako ryba vypadá. A začala sa vrúcne modliť a hovorí, drahý Pane Ježišu Kriste, ja ťa pokorne prosím, aby tieto detičky tu videli, ako ryba vypadá. Prosím ťa, záväz nejakú rybu tomuto ujovi rybárovi. A tam sme pri tom rybárovi stáli. Záväz tomuto ujovi rybárovi rybu na udicu. A naraz mu to začalo brať. Ťahá, no veľká ryba, taká tak poriadna, veľká. 5-6 kilo mohla mať kapor. Metalo sa to. A predstavte si, keď ho vyťahol rybár, tak tá ryba nemala hák v ústach, čo je pravidelne, lebo tak chytajú. Ale doslova, ako prosila táto sestra, že zavez mu, tak ona to mala na chrbte zavesené. Normálne zavesené. Takto, keď zodvihol tú rybu, tak normálne ako na chrbte mala ten hák. A on ukazoval tým všetkým súťažiacim, aký je on šikovný ryba. A tak ukazoval tak všetkým tak dokola. A táto naša sestra hovorí, ej, tento si pripisuje slávu. To nie je jeho sláva, to je sláva Božia. Tak mu povedala, pán rybár, viete, prečo ste chytili tú rybu? No, že asi som mal zdar, nie? Hovorí, no, my sme sa tu modlili za to, aby vám pán Boh zavesil na vašu údicu tú rybu a videli ste, že to bola zavesená, že to nie, do úst bola chytená, to bola zavesená. A on úplne ho to až heklo a hovorí, no a teraz ešte chytíte ďalšie dve ryby. A tú, ktorú teraz chytíte ešte, tak tú si necháte a tú poslednú, čo chytíte, tú dáte nám. Dobre? No ak ešte dve chytím, tak vám garantujem, že tá tretia to bude vaša. No a tak chodil udicu a za chvíľu zabralo a riadne chytená ryba. Pekný kus, taký ako ten predošlý. Vybral von, s takou úctou sa pozrel aj na tú sestru, aj na nás. Chlapci sa tešili, že videli poriadnu rybu však. A teraz hodil na tretíkrát. A za chvíľu zase zabralo. Zase zabralo. A on, vidíme, že pasuje sa, že proste to je, čo to chytil tam? Proste to je niečo veľké. No a tá ryba bola poriadna veľká. Viete, vyťahol ju a hovorí tá sestra, no, pán rybár, ale viete, že táto tretia, tá je naša. A on, teraz sa zobudila v ňom tá skúposť a hovorí, no, nehnevajte sa, nemôžem vám dať tú rybu. Nemôžem vám dať tú rybu. A tak hovorí táto sestra, dobre, pán rybár, to je vaše rozhodnutie, ale musím vám povedať, že vy tu už môžete loviť, koľko chcete, ale vy už tu nechytíte nič. A on hovorí, no dobre, keď si to tak myslíte. My sme tam ešte boli skoro 3/4 hodinu pri tomto rybárovi a nič nechytil. Už bol tak nervózny, tak nervózne hádzal tu proste ten hák do vody, že už som sa bál, že sa mi to zachytí za uši a mňa tam hodí niekde do jazera.
A nič nechytil, ani mu nezabralo. Ale viete, čo sa stalo? Jeho sused oproti, tak aby dobre na neho videl, ten začal vyberať kapre jedného za druhým. A on bol tak nervózny, a hovorím tej sestre, sestra, ak nechceš mať hák niekde v týlku, tak prosím ťa, zmiznime odtiaľto, lebo bude z toho zle. Tak sme prešli k tam na druhú stranu, k tomu rybárovi, ktorý vyberal tie kapre, a ten človek bol no, zúfalý, on bol úplne až zúrivý, že to požehnanie prešlo na niekoho iného. No, čo som s tým chcel povedať? Ak ty nebudeš hodný toho, čo ti Boh dnes hovorí, ak ty nebudeš hodný toho, aby si bol pripravený a bola pripravená na očistenie svojho srdca, tak Boh tvojho suseda bude žehnať. Oslovi tvojho suseda. On bude horlivý, on bude milovať Pána a budeš závidieť a povieš, ako je to možné, ja 40 rokov alebo 30 rokov chodím do zboru, do cirkvi, alebo poznám Pána, keď ja nechodím. Ja 30 rokov a tento ešte predvčerom sa tam váľal v jarku opilý a dneska on žiari, on chytil rybu, on chytil, proste chytil požehnanie Božie. Ó, aké je to bolestivé, keď Božie požehnanie odíde od nás a prejde k niekomu inému.